V nedeľu podvečer vyvrcholilo 11. kolo Nikkei ligy najväčším futbalovým derby na Slovensku. Pred viac ako 12 000 divákmi hostil Spartak Trnava bratislavský Slovan. Úvod zápasu museli pre požiar v domácom sektore na približne 5 minút odložiť. Prvý polčas nepriniesol ani jednu strelu na bránu, aj keď k tomu boli oba celky blízko. Do druhého polčasu vybehol miesto Mikoviča Ristovský a Spartakovci prepli na dvoch útočníkov. V 64. minúte zahral Procházka Rohlen do rukavic Boriana, ktorý rýchlo rozbehol akciu po pravom krídle. Na jej konci Kucka presne našiel Čavriča a ten otvoril skóre zápasu. O minútu neskôr sa z diaľky oprel do lopty Zelkovič a vyrovnal na 1-1. 15 minút pred koncom zápasu napodobnil slovinského záložníka brazilský obranca v službách Slovana Lukas Lovat a zvýšil na 2-1. V 80. minúte duel opäť na chvíľu prerušili po ohňostrojoch z domáceho sektora. Záver zápasu priniesol tlak Spartaka, no na vyrovnávajúci gól to nestačilo. Spartak Trnava tak podľahol Slovanu Bratislava 1-2. Vždy je to derby tak o taktike, až keď ten jeden gól to otvorí ten zápas, potom už aj my sme trošku začali otvárať tú hru a škoda, hovorím, tí body. Dneska sme si strašne verili na ten Slovan. Ale ukázali zase, že tí skúsenosti majú a aj kvalitu, ale viac by tomu svedčala remíza, lebo fakt to bol remízový zápas. Výborný, taký taktický zodpovedný výkon od Čavriča, Barsegian hral až po Milana Boriana, že sme vedeli, že v Trnave musíme behať, musíme vyhrávať súboj a to sa potvrdilo. Vyzdvihol by som Čavriča, ktorý dneska, my sme hrali fantasticky, ale on vynikal o triedu. Na všetkými hráčmi na ihrisku, bol to jeho zápas, dá sa povedať. Vždy, keď hráme tu proti nimi vonku, je to taký viac súboj, než keď hráme domov, už myslím si, že je ten futbal je trošku lepší než tu. Tu sa viac hrá, je viac od tých súbojov, takže si myslím, že sme dneska zaslúžene vyhrali, ukázali viac srdca a dobre sme to zvládli. My určite zase sme sklamaní, pretože chceli sme sa pokúsiť o víťazstvo, cítili sme, že sme v dobrej forme, ale dneska sme narazili na kvalitný Slovan, koncentrovaný Slovan, tvrdý Slovan, pretože dneska bol lepší v osobných súbojoch a myslím si, že to bolo dosť kľúčové v tomto zápase a nikto sa nenašiel v tom mužstve, kto by to tak viac dneska zobral na seba. Trnavčanov najbližšie čaká domáci zápas v Európskej konferenčnej lige. Vo štvrtok 26. októbra privítajú od 21. hodiny dánsky Nordsjælland.